Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Moje meno je Alex Volenský a dneska som tu zase opäť s Peťom. Presne tak. A dneska tu sme si pre vás pripravili jedno špeciálne videjko. A to sú ochutnávky. A to je ochutnávka Peťových sladkostí. No ale toto video natáčalo vlastne už veľa youtuberov. Napríklad natáčal to Dato s Maťom. Gogo Mentis. Áno, Gogo, proste veľa youtuberov. A tak sme sa rozhodli, že to natočíme aj my. Proste... Ale nekopírujeme. A tuto máme hromadu sladkostí. Áno, ale my sme kopíranti. My tam máme úplne iné sladkosti, čo používajú všetci youtuberi. Presne. Možno aj používate aj my. Máme také s prepáčením trocha detské. Ale nejšlo ešte v detsku, ako dal sa aj dospela z toho. No, takže ako prvé... Ako prvá sladkosť... Ako prvá sladkosť... Nie, toto. Ako prvé sladkosti budeme mať takéto tyčinky. Volá sa to, že Ranch Classic. To sa dá kúpiť jedno v špeciálnom obchode aj veľké balenie 60. Áno, je to vlastne takáto čokoládová tyčinka. No, sú tam trocha oriešky, keď to niekomu nebude vadiť. A kebyže chcete, tak to kúpiť v špeciálnom obchode. Tak pozri, tak to vyzerá. Vyzerá to trošku jak kako. Mňam. No to je dobré. Dobré, odporúčam. Dobre, ako prvá sladkosť. Výborné. Pozrieme to nás, späť a potom zahrieme. No, na ďalšie sme si pripravili pozrieme toto. Toto. Počkaj, daj sa nižšie. Máme takéto šapky. Takéto ľudia. To sa dá byť v jednom takom normálnom obchode. Napríklad ako je Kaufland, alebo Tesco, alebo Lidl. Hlavne u sladkostiach. Hej. Dobre, takže... Nie v žiadnych viete, akých potrebách. Kancelárskych. Dobre, takže je to vlastne takáto maličká želatinová žabička. Dobre, tak ideme na to! Je to jak cukrík z Mixla Pixla. Hej. Také. A dlho sa to žuje. Zelené kyselé. Čo to môžete pre malé deti použiť ako žvejku. To vám odporúčam. Je to inak jabukové. Ale tam sa ti mení tá chuť proste. No ako dáš. Nie. Je toto. Čo viete, také obyčajné Oreo dá ste byť v Kauflande. Môžete vidieť. A neukazujú to nikto. Dobre. Vyzerá to jak takto. To viete, poznáte Oreo. Tí, ktorí to ešte nepoznáte, tak... Toto je také špeciálnejšie. No ale potrebujeme mlieko. Nepotrebujeme. Špeciálne. A písali, že vám to nepotrebujeme mlieko, takže dajte. Tí, ktorí áno, a tí, ktorí to nepoznáte, to Oreo, tak to vyzerá v podstate takto. Toto biele to je také mlieko, ako keby. Nezložujú. Dobre. Proste ako Oreo. Jak obyčajné. Ale niekedy nechápem logiku reklam, že prečo kopírujú nejaké sladkosti z čokoládu, napríklad, že Milka Oreo. No. Ako ďalšie, tu máme, čo si vyberieme? Je toto! Vlastne takéto ovocné cukríky, ktoré tiež kúpite aj v Kauflande. No, trocha možno ich nekúpite v Kauflande, presne. A v Tesku veľkom to je jasné. A možno aj menšom. Keby ste nevedeli, tak malo... Vyzerá to takto, tu má. Je to vlastne takýto krásny cukrík zabalený. Áno, keď to rozbalíte, to vyzerá takto. Ešte sú ovocné a také s náplňami. Skôr mi to aj pripomína tú šumienku, vieš? A nie, áno. A bez náplňov. A my sme si napríklad vybrali tieto, lebo sme ich práve mali. Ale sa nič bude chcieť. No dobre, takže takéto. Dám. Ja si dám. 3, 2, 1. Chudí to jak house? Je červené. Hej. Máme červené, debil.
Super. Ešte mám červené, čakajte chvíľu. Ty sa vedú. A chutí to proste jak klasické halsky. A ešte tu máme jednu špeciálne, tiež takto halsky, ale jahodky. Daj to samé. Musím dole, tiež len dlhšie, čakajte. Teraz mi to pripomína, keď tu rozkúšeš, tak mi to pripomína tú pedrožovačku. Aha, ja. A pedrožovačka by bolo najlepšie, to odporúčam. No. Ako ďalšie. Tu máme vlastne už načaté. Belendreky, ale ja som ešte nemal. No. No mal, ale rozhodli sme sa, že aj to využijeme do ochutnávky, keď je to sladko. Iba na pojenie. Ne, dve, dlhé. Ale ako mi to rozpojíme, fakt je to hrozne dlhé. Ja to rozpojím. Ktorý? Trošku väčší. Je to vlastne takýto zelený pomber, Belendrek. Dobre. Poďme na to. Tak sa to zaseká v zuboch. Ebe trocha. Také jak, no dobre. Viete, že najprv hašlerky a potom toto. Je to ešte lepšie. Abo halsky, jak sa to volá. To môžeš jesť, keď sa mlníš v škole. Ešte si nepomýlite, aké to vyzerajú sierušky, ale hrozne dlhé. To je ono. Ale raz, keď raz boli hody v Gajaroch. Kde tam ešte sú dve? Ja som ti hovoril, že dajme si každý dve dlhé. No to je jedno, ale raz boli v Gajaroch hody a tam boli presne takéto tiež, ale ešte dlhšie. Áno, ja viem. Dobre, ďalšie. Je toto. Jopi! Ako myslíš, že to je ešte tvrdé? Čakajte chvíľu. To nevadí, sú nejakí debili, viete, s prepáčením susedia nám to vrtajú. Takže toto je ďalšie. Sorry, že tak kričíme, ale fakt je malý zvuk, lebo teraz vrtajú. Čakajte chvíľu. Držte nie. Dobre. Daj mi. Také cukruky. Sme tiež spomínali, jak sme mali tieto. Presne podobné. A majú úplne, možno trocha inú farbu. Potom to upratíme, dobre? Také je to napríklad, mňam. Vyzerá to jak želatinová jahlodka. Hej, ale je to tvrdé. No lebo to musíš roztumať. Roztumať a niekedy môžu rozkúsať. Bude to fakt ako jahoda. Rozkúšať takéto niečo môžeš iba vtedy, keď chceš prísť o zuby. Asi si o jeden prišiel. Ja neviem, ja som to ešte nerozkúsal. Môže to chutí jak jahoda. A trochu je tam cítiť do takého nejakého čaju, neviem, jak sa volá. Listovský čaj. Hej. No. Čakajte chvíľu. To najlepšie pôjde ešte nakoniec. Hej. Ešte máme table. OK, Peťo sa rozhodol, že zoberie Nič ešte nemáme. Neviem, že má. Už viete, že veľký tie poznáte, to je nič. To ako by ťa z trečiarských kúpeloch. Alebo kúpele Charliny. To sa vysype. Sú vlastne takéto oplátky. Vyzerá to nejak. Takto. Zloženie to má. Kde je zloženie? No to sa nestaráte, to je také orieškové alebo No a také sú to berikové. otrusinky rovno. Hej. No tak poďme si to otvoriť. Čakaj, skúmam. No rýchlo. Niečo, otvoríme, to bude pol hodiny. Ešte napojiť rozbalnú vyzerá takto. Veď ich tam máš veľa. No.
Tak už to rozbalíme. No, Ja som rozpadli, nech sa ti páči. no tak takýto aspoň kúšek nám môže stačiť. Aspoň môžeme byť na to hrdí. Vtedy, no. Tak toto vyzerá skoro podobné. A potom boli sa mu, dobre? Položíme to. No. Aby ste nevideli, že tam všetko máme. Nevidieť. No, to môže, lebo to už je vlastne použité. Hej. To je No, ako perník. Ale je to väčšie balenie perníku. Nie je to na zemku. Mama písala včera. Také. má to zloženie perníkov. No. Tu máme do jedného maličkého psíka. Volá sa Ricky. Ale je už veľmi starý. Má 15. A vyzerá ako mladúčky psík zase, je to Yorkshire. Ale to poznáte taký. Ešte musím vám ho ukázať. Tak má. Alebo tak narýchlo vám ho ukážeme. Toto je náš psík. Ahojte. Ale že fakt veľmi starúčky. No máme tu omrvinky, tak to budeme rozhodne musieť povysávať potom. No, A ako to poslednú sladkosť tu máme takzvané brejky. Sú vlastne nenačaté ešte. Ano. Tie sme načal, tie mi nechutili, či chutili, ale také. Toto vyzerajú presne ako tie cereálie. Hej. Vlastne to, že brejky. Porúčam. Kúpite to na špeciálne predajne. Hlavne neprebrať takýko. Vyzerá to takto. Sú vlastne ako hnedé čokoládové vankušiky plnené mliekom. Celá budem sa kričať. To je takéto. To môžem rozhodniť, aby ste videli. No, som to zjedol. No ja. A je to vnútri aj čierne a biele. Medzi je na obale. Odporúčam. Dobre. Takže, Teraz si prezenčné video všetko. ak sa vám toto videjko páčilo, Tak môžete dajte like. ak nie, tak dislike. Do komentárov mi môžete zase napísať, či by ste chceli nejaké ďalšie videá s Peťom, môžete dať aj nejaký nápad, čo by sme spolu mohli natočiť. Uvidíme sa už v ďalšom videjku, ešte neviem o čom, však to rozhodnete vy v komentároch. No. Tak, Čus! A ešte poviem, kde tá 5. Čaute. čus! Ale tak čau.